Poďme si ukázať, ako funguje tento fialový korektor, ktorý slúži na vytiahnutie žltých odtieňov zo zubov a dosiahneme tým ešte lepší a dokonalejší výsledok. Fialový korektor naniesieme na zubnú kefku, pomaly pretierame zubnou kefkou, po malej chvíľke si zúbky umieme. Teraz to urobíme s pomocou servítky, aby sme videli ten rozdiel oproti ostatným zubom, že tento je veľší. Takto nejako to vyzerá po krátkej dobe. Tento fialový korektor od Hello Coco však neslúži na dlhodobé bielenie zubov, používa sa skôr na krátkodobé vybielenie a slúži ako očný klam. Treba si však pri jeho použití dávať pozor na niektoré druhy nápojov a potravín, ako sú napríklad káva, sladené nápoje alebo cigarety. Ideálne je ho použiť po zubnej paste Hello Coco. Pre viac informácií a zaujímavostí o produktoch Hello Coco nás sleduj aj naďalej. Ahoj!